Čau ľudia, zdraví nás ja, Steve, a je tu so mnou Rvalde. Čau, Wes. A založili sme nový server, ktorý neskôr bude aj PvPčko proste, ale rozhodli sme sa z neho natočiť multiplayer survival. Ja viem, natáčal som to už s Binom, ale bohužiaľ ten server proste je nová tá mapa už tak trošku krachuje, takže to je smola. Takže sme na našom, zídeme tu dole. A tu je Minecraft server, žiadny názov, proste. Úplne čistý. Áno, úplne čistý, krásny. Vyleštený. Takže sme tu. Ale je taká dobrá mapa, pozri, tu sa spávneš na skalách, hneď vedľa máš les. A tam naľavo sa mi zdá, že je brezový. Mega. No a vlastne tiež sa bude volať Energy, toto bude server PvPčko, to daj? Áno, ja by som ho tak určil. No, že to budú frakcie, urobím ako spawn, by som plánoval urobiť taký veľký hrad. A tam budú novinky a keď vlastne vyjdú z hradu, tak tam sa bude iba bojovať. Tak. A môžeme robiť, že toto, Warrior VIP a taký, že budeš mať, vieš, chápeš, že každý dostane také, toto meč, nejakú výbavu a tak. Jasné. OK, takže akože tento svet sa mi dosť páči. Strašne pekné. Je vymakaný, chlapče, pozri. Tam sú tieto lesy, jak sa to volá? Nikolás, to si sem dal ty? Ten crafting? Ne. What the fuck? To čo je? Bug? Ty? To asi Agentas. On tu ešte skôr bol a hral sa tu. No, ale tam pozri, tam ako vidíš, tak tam bude podľa mňa ihličnatý les, tam ako ukazujem. Lebo tam sú takéto dva stromy a to vyzerá také. To je dubový s brezovým, asi. A tam je brezový čisto, tam už som sa bol pozrieť. A ešte sú tu skaly, áno, čiže sú tu asi samé jaskyne. Čiže tu máme hneď kopu. Takže vlastne IP dáme do popisu už, ne? IP, neviem, ešte by som nedával, vieš, by sa tu chodili hráči už a by to tu... Tak tento diel asi ne, ale v 5. alebo tak, možno, tak hej, dobre? Hej, to už je, to keď už bude spawnový, tak... No spawn... Dobre, začneme už. Začneme proste. Takže som si minul všetci celý Hunger Bar som si minul. Ja len jeden. Čiže... Tak, lebo som stále bežal. No nevadí, čiže ideme asi do toho dreva. Ja tu zabijem zatiaľ túto ovečku. Ovca. Dobre, takže máme jednu. A ja mám jednu vlnu. A ja. A tu vidím druhú. A tu vidím jaskyňu, tu bude strašne moc jaskyň podľa mňa. A už mám 2 vlny, čiže mám jednu posteľ. Idem ja na toto. OK, takže oficiálne prvá epizóda z nášho multiplayer survival a ideme. Prasa. Prasátko. Prasa ber. A nežer ho, lebo... Ja viem, hej, koľko z neho? 2 stejky, jo. Dobre, najprv začneme. Ach, tie začiatky. Dobre, konečne, jo. Mám kúra. Vidím ešte prasátko. Prasátka, omg, Luka. To je pekné. Luka, jo. Tam budú, keby tam boli veľa kráv, tak by sme si mohli vyrobiť aj 2 brnka, 2 full brnka. Aha, hneď 2 achievementy mám splnené. No, takže takto. Zabijeme to. Som tu. OK, jeden steak. Ja crafting, ale my už máme, že? Keď takto strihneš, ne? Hej. Znášam.
A čo by som mal strihnúť? No to, že som vlastne išiel toto. Jaj. Kašle, ja na to dúfam, že diváci nejsú až tak hákliví, že by im to vadilo, že si išiel. To tam máš moc počuť? No trošku, ale to je v pohode. Ale tu je úplne hejno slepic, tu je úplne moc slepic. Hej? Hej. Tak ja už vlastne ťažím koblu. O meso máme postarané, to sa nebojí. A ja si vykrafím. No mám jeden hunger bar, čiže musím rýchlo vyrobiť toto pec. Tak ty si kľudne už zjedz nejaké surové, veď ja mám moc. Ne, surové ne. Už v najhoršom prípade, ale ešte nezomieram. Ja som šetrný. Ale už sa stmiel, takže zombie z kamín. A čo? Rozkopem im hlavy. Moja haláška. Tá obľúbená hláška. Rivaldi, rozkope hlavy. Dobre. Dobre. Dáme si taký piec. Ty už máš 5? Jaj, takže ja ne. Potom ťa nájdem. Musím si zatiaľ vykraftiť meč a krompač. No ja som išiel na tú lúku. Dobre, už som si vykraftil meč, teraz ešte to chce krompač. Paráda. A to asi stačí. Aj tebe vyrobíme, dobre? Kameň, čiže si ty nerob. Tak, ešte sekerku, keď mi vyjde. Áno, akurát mi vyjde na sekerku. Robím si to takto, si to pekne vytriedím, lebo ja mám rád, keď to mám pekne vytriedené. A jak Steve, že ten mám porozadzovaný toto. Po celom inventári veci. Tak už mám jeden porčop zjedený. A ja už som ti zjedol, ale to nie je nejaká zaujímavá vec. Dobre, už som toto zničil, toto si sem takto dám a idem ťa, no asi ťažko ťa nájdem. Ty si išiel von z tejho lesa, že? A vidím ťa. Stará dobrá vanila, máš tu súradnice, takže pomocou tých snažím. Presne. Vanilka. Ja milujem vanilu, ale ty si mi čorno crafting. No, nečorol. Nečor, tu je. Tu máš. 5 kuráta. Nech sa líbi. Obchod, výmena. To sú skutočnosti. Slyšíš hromozvod? Tak jsem moc. A píseň zaspívej. Asi sa vrátime tam na začiatok, lebo tam bolo... A kravy, to už to začína. Kravy je podľa mňa také najvzácnejšie zviera. No, hej, pravda, presne, ja to myslím, lebo ona ti dáva mlieko. Lebo ona má tú kožu, má a má veľmi dobré, ako stejky má a kožu. A z kože môže byť obrnko. A dáva ti mlieko. Aha, áno. A už je armáda. Čo? Armáda! Dvaja zombici creeper. Hore! Creeper, nevybuchaj. Kde si? Ty debil. Creeperovský. A ja som ich dal do pasce. Jaskyňa. Pozor! What the fuck? Skap. Jaskyňa. A mám dobrý nápad. Takto. A daj tam prosím ťa drevo. Million faces tam. Nemáš drevo? Máš. Aby to svietilo. Tu by som sa zakempil. No a ja, ale nič nevidím ako... Irony. Ale tie nás sú na nič, potrebujeme uhlie. Irony. Ja mám uhlie. Máš? Tak to tam daj. No, nemám uhlie, ale videl som, kde je uhlie. Viem, kde je uhlie. Ja som videl tam na začiatku uhlie, ale to mi nepomôže. A ďalšia jaskyňa, super. Takže asi budeme ťažiť aj. Rovno, hneď v prvom dieli. A to je dosť možné. Ako ale nepotrpím si na tom nejak. Million faces. Ja viem, kde bolo uhlie. Mám 10 ironov. A dajte like a odber. Fanúšikovia. Like pre irony. Dia, ale ne.
Ty kokos. A asi vidím uhlie. Áno, je to uhlie. Ale nemám ani styky. A ja mám uhlie. Mňam, ako mi napadne. Ale, Nikos, tak ma napadá, na čo tu točíš vanilu, keď môžeme natočiť hardcore, ne? Proste, že by sme viac sa zaujímali o to, že prežijeme, než proste, vieš, vanile je o tom, že keď skapeš. No to proste, na to už sme mali myslieť skôr. To je jedno, to je dobré. No. To je všetko vypočítané už. Doriti, a padol som. A keď tak, nedalo by sa to ešte nejak prenastaviť potom? Čo prenastaviť? Že by to miesto v vanili bolo hardcore. Fuj, to neviem, asi áno. Ale neviem. Ale nejsom si ist. A počujem pavúka. A ja. A vidím ťa, ale kde je ten náš kemp? Tu je, ja mám. Kde? Lebo ja nič nevidím, ja som sa opäť strátil. Ja tak počkaj, ja vykraftím tortičky. A rýchlo jednu urob. Klídek. Ja som slepý hroch. Klídek, tu máš torčku. Ó, konečne, díky. A svieti slnko, ne? Daj, slnko u mňa svieti. U teba, hej? No, ani u mňa už. Lebo už zapadá. Pozri, čo mám. Ja mám, 20. 20? No, ja som dal 5. No, a... Pavúci dvaja! Kde? Hlavím rozkop. Milion please. Máš drevo? Drevo mám. Ja si idem pre ďalšie, aby sme mali viac. Míňam, pochop. Ako my? A už je pridané nové video, CS-ko, asi ste ho videli. Hral som to jasne. Neviem, či ho videli, ale možno ho videli. Také lamerské, ale to nevadí, no. Aj to musí byť. No. Však jasné. A farmičku hneď, ty kokos. Aha. Vieš približne koľko natáčaš asi? Neviem, ja som nastupujem, ale typujem. Asi 5 minút, ne 5 minút, ne. 8 nejak tak. 8, tak, no to môže byť. Dobre, ja idem na... What? To je super, že máme hneď jaskyňu. Ale chcelo by to diače. Ne? No hej, diamanty nejaké, diače. Ja jdu loviť. Teraz večer? Už začína byť ráno. Akože v Minecrafte. Aj. Million faces. Tak ja mám už, vieš, koľko veľa uhlia. Našiel som veľkú jaskyňu. A ja, no táto je dobrá, ja už mám ďalších 8 ironov. A ďalšie. Koľko? Už mám 12. Sa v ňou šťastne dá robiť. A ať vás vždy provází šťastie. Klamrdo. Ja mám 19 ironov. Fajnovo. 19 už? A tých 5 je mojich. Čo? No tak to si nehaj. Ja mám 19 plus koľko? 15? To je 34? Áno, 34. Čo máš? Ja som mal neviem z čoho. Ďalšie irony. Jaký som ja šťastkár. Mám mega moc ironov, chlapče. Hej. Ty keď nájdeš už irony, tak ich je strašne veľa.
A ja keď hľadám, tak ich vlastne hľadám ako postupne, ale ty nájdeš na jednej kope tak veľa, vieš. Že presne, tak presne. Je úplne moc. Jak tedy tie dia... 7, to bol na Hunger Games. A jak vtedy to zlato, 12 zlata na jednom mieste. A mám 34 ironov, už máme 2 full. A ďalšia jaskyňa. Tu je tých 15 vypečených. Dobre, som si vykraftil ďalšie torče. A idem si pre ďalšie irony. A vyzerá to tak, že tam bude láva. A tam vyzerá, že bude diača, ale to nie je ešte isté. Ja si vykraftím aj ironový meč, by som si asi vykraftil, ne? Ironový? Ne. Ja by som si vykraftil kyblík, aby nám lepšie išla farmička. Ja brnko. Ja kyblík. Takto, kyblík. A... Tu to zoberiem na proud. Takto. Chytil som to. Aj tak nám to zavadzal. Dobre, už viem, kde budem ďalej skúmať, keď potom pôjdem. Ježiš, tá jaskyňa je nekonečná. Hej? Lukostrelec, zdrhám. Ne. Zdrhaj. On strašne rýchlo strieľajú, som si všimol. Skap. Jo, dal som ho. A spider. A creeper. Aha. Dal som im cecať. Aha. Tak nám už sa vyvíja farmička pekne, peknúčko, sexy. Peknúčko. Aj keď trošku divne som ju spravil, ale logicky. Už mám 5 expo levelov, ty? Videl, koľko mám ja mám, vieš, ja mám 3 a mám 48 ironov. Ty sa máš, to je tiež veľká jaskyňa. A tu si prehľadal nejaké ironíky. Koľko máš gunpowderov? Ja už 3. Ja mám tiež dosť, ale máš pravdu, ja keď narazím na maličký iron 1, ja ho vykopem a za ním je asi 10 ďalší. Teraz som to možno 3, 4. A konečne sú prázdniny. Áno, prázdniny, to dobre viete. Včera som sa zabudol zmieniť. No, na Counter Strike sme sa zabudli. A ďalšia jaskyňa. Mne to leze asi na nervy. Ja som tu videl niekde tvoj nick. Jej. Potom nájdeš, ja mám také šťastie na... Creeper! Zabij ho. Ní! Oh shit, vybuchol. Asi by si počul výbuch. Ja som ďaleko od teba. Ne, ja mám toľko ironov! Chlapče, už okolo staku. No a čo je na tom zle? Že? 55 ironov, chápeš? Hneď na začiatku. Však ty kokos ani neprvý diel a už 55 ironov. To čo je? To by chcela nájsť diače. Veď za chvíľku aj nájdeme, budeme tak bohatí. Koľko ironov prehľadol? Úplne moc. Ty jaskyňa, ten diel sa bude volať Irony. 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 Ďalšie iron som ich prepasol. Vidím ťa, jo, ty si vedľa mňa. Ty si blízko mňa. Nerob! No sorry. Nemám HPčka. Daj. Tak to nažier. Však idem. No fajn, takže každopádne ty si prepasol aj tieto irony, takže uhni. Ja mám 59 ironov plus tých tvojich 20 cestak. A ešte tých mojich 12, takže to dokopy to máme dosť. No počkať, ale tu je ďalšia jaskyňa, tu potom preskúmam, pozri. Poza mňou, ti ukážem, čo všetko budem preskúmavať ešte. Čekej, idú, musím zobrať irony. Kde si? Ja som tu, jak som ťa buchol, vieš. Ja, počkaj, tu kúpem trošku. Tam na tom mieste je úplne moc ironov. Ty si ich nevidíš. Vyzerá to tak, že už máme rovno 2 fully. Fakt, no hej, to je presne. To je dosť dobrá správa. Ja mám ešte 18 ironov. Ja už celý krompačný kamenný miniem rovno na tie kamenné veci. Na kamenné Budeme potrebovať trošku viac uhlia. Kde si? Ja mám 10. Vidím ťa. No a vieš čo, idem ďalej preskúmať, poď sem. Kde si? Áno, presne. No, tuto kopeš, ale pozri. No.
Pozri, túto, áno, tú tmavú, tak tam potom preskúmam, ale to, ne, tam nechoď, to potom. Najprv idem na základňu. Túto preskúmam, toto. No. A to je asi všetko, už to asi ostatné preskúmam. Hej, ale tam budú tiež podľa mňa dosť ironov. Nemáš nejaké toto? Bloky? Dirt by som potreboval. Voila. Tu máš. Už som našiel nejaký dirt. Ja som vykopal ten dirt a tam sú irony. Kde? Chod dovnútra. Niekto ma sleduje. Ale ne, to je úplne super, toľko ironov. Ty kokos, koľko? No teraz ja mám na to asi šťastie. No ale hen. Je ich tu zase dosť. No nič. Pozor. No. Počkaj, takto fajnovo. Dobre. Poď. Jdeme. Už som tam postavil schodíky. Fajnovo. Nech to esteticky vyzerá. A všimol si, že už ten prúd vody je preč? Hej, to je dobré. Už som ho dal preč. To si zakopal. Dobre, takže ideme na to. Nezakopal som ho, ja som ho dal s kyblíkom sem. Čo? Že ja som vykraftil kyblík a dal som ho tam. Aha. To je jedno. Aha, to si fajno vymyslel. Ja som to teraz si vyrobil na to krompač. Dobre, takže takto. Takto. U teba sa strašne ťažko crafti, keď som dneska hral toto. Vieš to, čo som tak zo srandy hral. Hej, ja už mám meč. Si pán. Som pán, len som hovoril, že či náhodou nemáš už, či si náhodou nevykraštil. Ja idem ešte pre uhlie, aby sme mali viac. Ďalšia jaskyňa na preskúpanie. Tých jaskyň je tu mŕte. Hen samé uhlie. Pečlivo sa starám o tieto aeroníky, čo sa pečú. A všetky tie aeroníky dám do česty, fajn? Ja, už mám level 5. A ja, áno, aj ja. Ale musíme dávať pozor, aby sme nezobrali, lebo tie XPčka, tie sú nám hodia, sa nám ešte vzácne sú. Na jednej kope bolo dokopy 30, ne 30, ešte viac. Čo? Ne. Čo? Dokopy 30 na jednej kope? 33 uhlia. A tu sú ešte irony. Samé irony. To hej. Pokus, ja mám také šťastné, na jednej kope som teraz našiel 8 ironov na jednej kope. Dobre, tak ja zatiaľ, čo sa to bude piec, to takto ešte vytriedím posledné uhlie. Tak, a zatiaľ si idem zbytočné veci do česky, čiže dirt nepotrebujem. Toto tiež na irony, to dám, cobblestone sa mi ešte zíde, toto tiež ne. Alebo aj toto, alebo áno, to sa mi ešte zíde. Aj tie sticky, koža ne, to si zoberiem uhlie, tiež, toto ne. Dobre, takže idem zobrať základné veci. Zoberiem si pár uhlíčka. Vykraftíme si všetko malička. Tak, 10. Tak, a 11. Aha. Dobre, 40. Tak, toto si dáme sem. Dobre, tak idem ďalej preskúmavať. Míňam. Ako mi napadne. Tak sprostá pesnička. Si ju stále dokola spievam. Jaká? Dám like, dám koment. Aha. Dám nové statusy. Vieš, ne? Neviem, nepoznám, ale to je jedno. To teraz chodím stále v telke. Hej? Ďalší iron.
V telke? Či v Nie. rádiu? Telke. Jaj. Taká reklama na Easy. Jaj, áno. Taká debilina, vieš. OK, naťažil som trošku do seedov, trošku moc. Seedov? No seedov, proste, že ja som kopal... Viem, do sadenice. Áno. Viem. Ďalšie irony. Oh my god, koľko moc. 25 dokopy som naťažil, takže... Čo, ironov? Seedov. Jaj. A ja koľko moc ironov? Dobre, paráda. 12 ironov. Ďalšie, už choďte do prdele, ja chcem diamanty. Ne irony, dajte mi už pokoj. A to tak pozrie, že iron, teraz si poviem, že irony už nebudem brať, to sa na to pozriem. Ale dobre. No, že presne. Lebo to je také lákavé, že ironiky, jaj. Potom tie irony všetky vypečené daj do čestky, aby sme si to pekne vytredili, nevyrábať z toho meža tak. Jasné. Koľko si jak moc ironov? Úplne moc. To je málo, ja dojdem s ďalšou zásobou. Tak aj 26, zatiaľ. 26 máme aj ja teraz u seba. Hej. Tá hnusná slepka nám pošlapala seedy. A to ako to sa znova toto zničilo? Hej, lebo už to bolo aj trošku vyrastené a... A to je sliepka, to som nevedel. Ale najrad ťažím uhlie. Nože. To neviem prečo, ale to je taká strata času, že ježiš uhlie. No, lebo je toho moc. Vieš, lebo si myslíš, že je stále málo a pritom je úplne moc toho na jedno. A keď to potrebuješ, tak to nemáš. A nevieš to ani nájsť. Ja som... A mal som buk a videl som tam lavu, čiže to znamená, že sa nájdem doli. Nikoláš, ty si už niekedy videl plitku nehýbajúcu vodu? Ja ne, ja som teraz vytvoril nejakú stojaciu vodu, ktorá je úplne nízka. Hej. Lol, divné. Zase debilná sliepka nám pošlapala seedy, ja to musím strážiť. Zabijú. Aj tu nám to pošlapalo, to je hovado. Tak ju zabij. Zabil som ju, ale ona ne. Ona si nedá pokoj. Privolá si ďalšie kamarátky. More, pošlapeme jej, to bude sranda, ne? Dobre, a teraz musím zistiť, kde som. Áno, tu ste koblson. Jak som sa tam dostal fajnovo, jak král. Bambus. Je to král. Bambuzlí. Takže takto. Takže ďalšie irony. Ježiš. To. Nejídlo. Irony. Staga 38. Oh my god. Oh my god. Našiel si niekde vodu? Okolo toho musíš dať torči, inak by si toto bude pomaly rásť. Svietilko. Ďalšia sliepka. Hej, tu zabijem, lebo nechcem, aby boli z nej toto. Aby nerobila žiadne máresy. Aha. Mám už 9 levelov. 9 levelov? Ja 6. Aha. 69. To je také číslo. Ale to je jedno. To je jedno, to neriešte. Ja. Máš vlnu? Máš vlnu? Mám jednu. Tak mi ju daj. Here it is. Thank you. Jak sa vyrába pustil, už som zabudol. Á, ne, viem. A ty máš koľko vlny dokopy? Čo mám čoho? Vlny. Aha. Taký mini domček, že?
Úplne husté. Dobre. Takže môžem oznámiť, že máme dokopy. Neviem. A rovno vykrafti 2 železné sety. Edward, nemyslíš si, že je to trošku rýchly multiplayer? Dokopy máme asi viac než 2 staky. Ironov. A nemyslíš, že to je trošku rýchly multiplayer survival? Tak na pána, no. Hej. Sorry, ja som len chcel vykopať to. Tak to asi ukončíme a potom natočíme rovno ďalší hneď, aby to bolo kratšie. No. OK, takže ak sa vám video páčilo, dajte like. Ak nie, dajte dislike. Ak si sa ešte neprihlásil na odber Stripa, tak dajte odber. Máte ho tam hneď pod videom, takým červeným, že prihlásiť sa na odber, sa mi zdá. Áno, presne tak. A lúčil sa tu s vami, Ervalde. Čau a vlastne hneď potom zase natočíme ďalší, aby to... Jasné. Tak. Takže